paráda, bez úrazu. Zdravotník! No, utišíme sa! Super, super, takže... To lečí? Hej, babi, no, utišíme sa. Ja nepil! Tak čo, ako poriadok? Úplne krásne, počúvaj. Pekné postele, super, to je tak na plný počet, babi. Yes! Som spokojný. Kontrola, easy! Ja to radšej odhodím. Babi, toto čo je pre Boha? My sme krepy. My spíme. Tu je normálne bordel väčší ako slovná zásoba kapitána Danka. Tuto máme gate, tuto máme ale nejaké starodávne tyčinky. Ale toto proste akože malo byť u nás, hej, ale ináč akože všetko je tu naše. No, takže už máme skoro 10 hodín. Babi, babi, už bude večierka, spinkať. Á, dobre. No, dobrú noc. Dobrú noc. No, tak skontrolujeme to tu. Tak, výborne. Oj, oj, oj. Dobre, spinkajú, super.